Pokojný večer na vršky padá. A ja si užívam posledné chvíle z BMW XM. A konštatujem, že to bol nádherný týždeň. Šulko teraz povedal, že je to ako zábavná pyrotechnika, taký pach. Práve sme donatáčali. Tak vy ste to, chlapi, videli zvon. Ja som rád, že mi neobtrhala prsty, hej? Ako ja vravím, to je grécky boh vojny, keď sa na teba rúti. Ale pritom je to tiché, ty kokos, akože 8-malec. A ja som chcel posledný záber natočiť, reku, počkám si, kým Rastio pôjde. Nebudem predsa nahrávať 5 minút. A zrazu to tu bolo. Čiže veľmi taká kombinácia toho, nie? Tej uhladenosti a brutality. Hej, a povedal si, že to môže mať aký chce strop. Čak. A strop to môže mať aj takýto. Akože, čo ti bije? Ja som povedal, no, že je to M-ko. Oni keď urobia, podľa mňa, vieš čo, keď bude v móde aj LPG, tak oni to budú vedieť urobiť pre M-ko potreby, aj plug-in. Sú tam stále ľudia, ktorí musia mať zakliknuté, že to musí jazdiť jak prasa. A už či to bude vyzerať ako do filmu Barbie, furt to chodí jak svíňa. Tak, chodí to ako 3 svine. Na cestách s 2 jazdnými pruhmi v jednom smere a v miestach, kde je priechod pre chodcov, sa častokrát stáva, že jedno auto zastaví a to druhé Fias Matias popri ňom. A tak vznikajú veľmi kritické situácie a nebezpečné nehody, kedy chodec nevidí to prichádzajúce auto, je zaclonené. Ja som si myslel, že je to samozrejmosť, ale som svedkom toho, že sa to tak nedeje. Preto naozaj, ak jedno vozidlo pri priechode pre chodcov zastaví, tak aj v tom druhom pruhu automaticky stojím. Bez ohľadu na to, či tých chodcov tam bolo veľa alebo málo. Vždy treba počkať. Dávajte na to pozor. Vítajte v Uľmanke. Po tomto som vždy túžil. Mať v garáži vlastné BMW. A mne sa to splnilo. Kúpil som si motorku 310, ako viete. Som z nej nadšený, ale zároveň som rovnako nadšený, že môžem testovať zlomové M-ko. Volá sa XM-ko. Je to prvé BMW M, ktoré je elektrifikované čiastočne. Doposiaľ to boli v tých MK len mild hybridy. No a keďže je to plug-in hybrid, tak ho testujem ako plug-in hybrid. Zmotávam kábel, doposiaľ som ho nabíjal. No a ak mám sa k tomu vyjadriť, 2,1 kW, 2 kW mi to nabíjalo z 220. Je tu palubná nabíjačka 7.4, keď to dáte na wallbox 7.4 a dosť. Keby to malo nejakú maličkú baterku, OK, ale tá plug-in hybridnosť je tu podchytená 25,7 kWh batériou. Čiže v úrovni takto veľkých SUV-čiek je to naozaj statná plug-in hybridná batéria. Chceme vedieť, čo dokáže, koľko prejde, to idem práve otestovať. Akurát by mohla mať rýchlejšiu nabíjačku, minimálne 22 kW. Celkovo toto zlomové M-ko je taký stred svetov. Má obličky vpredu, ako mávali aj ostatné MK Bavoráky. Akurát sú trochu iné. Je tu použitá, by som povedal, klasická farba, ktorá mi k tomu M-ku pasuje. Je tu použitá aj zlatá, taká echt gold. No a keď sa budeme plaziť popri boku, popri tom vysokom bočnom pontóne, tak opäť tu budú také kontrasty. Zlatá lišta do zlata zaliaté klasické M-ko, ktoré by tu mohlo mať trikolóru. Ale sú tu typické BMW M zrkadlá. Pozrite sa na kľúčky. Rádoby obyčajné, ale už tu máte nejaký ten taký bižutériový profil. A musím povedať, že je to zladené jedno s druhým. Tu sú druhé dvierka, to sú na klasickú nádrž benzínovú, 69 litrovú, ale upútali ma disky kolies. Sú v duchu súčasnosti, akoby také reliefové, majú výrazný tvar. Ale čo sa mi zase páči, a čo je taká bavorácka klasika, nie sú dvojfarebné. To sú tie také optické veci. A čo sa týka tých otestovaných praktických, páči sa mi zmotávanie káblov, lebo je na ne pripravené toto. Takáto nádherná taška. Ľudia, to je Vuittonka, to je Lagerfeldovský kúsok, ktorý je takto v 527
litrovom kufri. A čo ma upútalo viac než objem batožinového priestoru? Nakladacia hrana. Akože je nad tou mojou normou výškovou, to je OK, ale nárazník je, pozrite, aký tenučký, chudučký. Pamätáte si tie kombíky, kde bol nárazník takto, alebo mnohé iné SUVčka? Nie. Čiže, keď to chcem posunúť, tak dočiahnem. Nie len šulko, ale aj ja. V každom detaile batožinového priestoru, každá zakrytá skrutka, tu je relief, vidíte, že je to prémia. Tu akože nie je ošudený ani jeden jediný detail. A poviete si, auto plné elektroniky, tak tu sa do ničoho nedá šahať, tu nie je nič prístupné. A je. Otvoríme dvierka a máte poistky úplne po ruke. To je úžasná vec. Je to veľmi praktická. Našiel som tu jeden gombík a vtedy som si povedal, že toto nie je iba naleštená bieda, toto je normálne praktické auto. Má ťažné zariadenie, potiahnete 2,7 tonový brzdený príves, 140 kg zvislé zaťaženie na guli, užitočná hmotnosť 590 kg, tak na tak veľké auto to nie je veľa, zvlášť ak zoberieme v potaz, že to má 2780 kg. Pohotovostnú hmotnosť. Tá celková je 3,3 tony. Mám na to ešte vodičák. Aj keď pripojím vlečku, lebo mi treba ísť na STKčku, tak sa vmestím do toho môjho BE limitu. Je to auto, ktoré je koncentráciou tvarov, vizuálnej atraktivity. Je to auto, ktoré má 5,1 metra, 3,1 metra rázvor. Jednoducho, je to skriňa, je to statná vec, ale zároveň je to milník a som rád, že ho testujem, že som pri tom, lebo v roku 2009 som bol pri jednom z veľkých milníkov M-divízie. Či je možné urobiť M-ko so štvorkolkou, či je možné urobiť M-ko s prepoňaným motorom. M-ko v SUVčku, ale videli ste, aké som mal otázky vtedy, ale hlavne, ako som sa usmieval v tom kokpite. Aj dnes sedím v BMW M-kovom veľkom SUVčku a tiež sa usmievam, pozerám okolo seba a dávam si otázku, ako je možné zladiť nie SUVčko s M-kom, ale tú bavoráckú klasiku s tým, čo prichádza. Lebo je tu v podstate signifikantný znak MK. Volant s pádlami, tie majú ešte taký ten podpis toho pluska z druhej strany. Čiže M-kový volant, parádny, klasický. Sedadlá bavorácké, už som v nich dlho nesedel, ale užívam si ich. To zlomenie v polke chrbta, neviem ako vám, ale mne to vyhovuje a toto ich dáva úplne na piedestál, takéto sedadlá. Čiže sedadlá perfektné. Zoberte si radiacu páku. Je to M-ko. Páči sa mi, keď ju chytím do ruky. A zároveň sú tu novinky. Každý, kto si sadne, nepozrie pred seba niekde na budíky, ale takto zvrtne hlavu, že a toto je čo? Relief na strope. Takto, sú dve možnosti, buď si povedali, že tak sklo bude ťažké, ale urobme niečo nápadité. A teraz nápadito to naštartujem. A tak toto wow vyzerá v tme. Celkovo BMW XM je v noci nezameniteľné svojim svetelným dizajnom. Ešte tak možno s niektorým elektrickým BMW. Ale je to veľmi osobitý dizajn. A keď sa na to tak pozerám, tak si uvedomujem, že v tom svetelnom smogu, ktorý je okolo nás, už treba urobiť niečo takéto, aby vás to chytilo za srdce, keď v noci prichádzate k autu alebo odchádzate. A pri pohľade na cifrovačku zadných svetiel mi napadlo, ako pred pár rokmi ešte len automobilky zavádzali pojem nočný svetelný dizajn, aby boli autá podľa neho rozpoznateľné. A dnes? Dnes môžete mať takto vysvietené logo pod prednou hlavovou opierkou. Môžete si nechať takúto konzervatívnu tmu v kokpite, alebo si rozsvietite celý cirkus. Aj toto je súčasť M-kových SUVčkových aut. Ale mám pocit, že toto nie je tá podstata. A história mi dáva za pravdu, ako sa hovorí sound on. I can try and start this one. It's a little bit more noisy. Just To bol zvuk. A viete, prečo som vám ho pustil?
aby som zdieľal ten pocit tých zimomriavok, keď naskočí 12 valec a štekne. Ale zároveň aby som ukázal, že ten projekt X-kového MK to nebolo len tak. Tá cesta k predchádzajúcim X-kovým MKám a k tomuto XM bola dlhá, ale poďme testovať plug-in hybridnosť. To znamená, mám drive, akurát by som možno chcel vedieť, že keď sa pohnem, čo to bude robiť. Aha, nakopol sa mi motor, takže mali by sme tu dať nejaký M-hybrid a elektrik, že či to pôjde. Pôjde, ináč ešte len stojím a na kúrenie 6,1, 6,2, teraz 7,4 kWh berie. No a s tankom vychádzam na cestu. Torzná tuhosť, akože veľmi dobré, musím povedať. A čo píše? Automobil 85 dojazd na elektrínu. Tak nabíjalo sa to v noci, baterka si zrejme držala kondíciu. Som veľmi zvedavý, či to bude aspoň 80, či dáme dole Hondu plug-in CR-V. No, bola to veľká zmena, keď malo prísť prvé XM-ko. A viete, akú otázku si dávali konštruktéri, keď s tým chceli prísť? So this was the test. How much can the chassis take in general? You can see it's quite... Presne tak. Chceli vedieť, čo urobí super výkonný motor v šasi SUV a ako to bude jazdiť. Takže do X5 z roku 1999 dali najlepší motor, aký vtedy mali v BMW. To znamená 6-litrový 12 valec z prototypu Le Mans, víťazný motor, ktorý mal 700 koní. A Hans-Joachim Stuck vyskúšal, že také SUVčko vie ísť 311 km za hodinu a že vie urobiť rekordné kolo na Nürburgringu. Tým pádom dostal projekt zelenú a výsledkom boli M-kové modely X5 a X6. A takto jazdili aj s 8 valcom, aj s turbom, aj s X-driveom. A s takýmto autom sa treba podeliť o radosť jednoducho. Sice neviem, či ten zvuk bude počuť na kamere, ale... Ale mňa viac ako 8 valec a zrýchlenie fascinovalo, ako dokázali narábať s tým torque vectoringom, s dynamikou. To mám na Salzburgringu pred očami, ako by to bolo dnes. Vlastne krásne na tej distribúcii zadného aktívneho diferenciálu vidieť, ako prevažuje zadná náprava a pomáha zatáčať tomuto autu. Pri šelke sme odčítali na semafore priemer 34 kWh na 100 km. To tak zodpovedá tejto kategórii ozaj veľkých aut. Generátor to ubrzdil dole kopcom a keď sa jeho funkcia zmení na elektromotor, tak má výkon 197 koní, krútiaci moment 280 Nm. No a keď sa spojí s 8 valcom, tak to dokopy dáva 653 koní a 800 Nm. No a z toho celkového výkonu pripadá necelých 500 na 8 valec. Takže každý chvíľku ťahá pilku a spolu vedia urobiť veľké divadlo. No a teraz, keď už vieme, čo šoférujeme, tak mali by sme si urobiť taký checklist, že vlastne aké to XM-ko je. Je drahé? Jasné, že je drahé. XM-ko ide od 174 000 eur. Ak si ho vyzdobíte ako toto, tak to môže byť okolo 185 000. No a verzie XM Label, ktoré majú výkon až 748 koní a dávajú stovku po 4 sekundy, začínajú tesne pod 200. Cena XM-ka je samozrejme úmerná veľkosti, triede a výkonu. To Lambo Urus mi príde predražené. Je drahé, je to SUV, čiže otázka znie, je aj pohodlné. Pokiaľ ide o sedenie vzadu, tak áno, brutálny priestor, prvotriedne materiály, vankúšiky, prémiové osvetlenie a vynikajúce odhlučnenie. Na kvalitnej ceste extra trieda. Ak plánujete využiť XM-ko ako SUVčko, neopovážte sa siahnuť po 23 palcových kolesách. Už s týmito 21-kami má podvozok dosť práce a radšej hľadajte dobrý asfalt. XM-ko je brutálne tuhé a týmito pohybmi karosérie naznačuje, že je na iné určené.
Áno, zvládne aj toto na nespevnenom povrchu, čo by koniec koncov žiadne cestné M-ko v kupé alebo sedanie nedalo. Čiže je komfortné, ale na komfortnom podklade. Ja viem, že to bude asi zbytočná otázka, ale je výstredné, vie upútať pozornosť? Jasné, že je. Auto, na ktoré sa pozeráte, je stelesnením slova individualita a tá je dnes v tejto triede žiadaná. Dnes musí byť vidieť pozíciu kráľovského M vo dne a aj v noci. Pred rokmi stačilo mať nejaké M a už to bola výsada a individualita. Ale keď som v čase testu klikol na stránke BMW na písmeno M, tak mi vysypalo ponuku 26 aut. A navonok by malo byť zrejmé, ktoré je z tých M-iek to najdrahšie. Viete s týmto 2 metre širokým autom bez zrkadiel zaparkovať v meste? Začnime príchodom na parkovisko. Ak máte moju výšku a sedadlo vždy v najnižšej polohe, vyberajte si takú rampu, ktorá sa otvorí sama, aby ste si nemuseli lístok vytiahnuť. No a čo sa týka kamier, tak v tomto je BMW absolútna špička. A teda aj s obrovským šifonierom zacúvate tam, kde treba. A bol som prekvapený, že mi ňufák nejako extra nepretrčal. Pokiaľ ide o garáž, na dĺžku si nachystajte minimálne 6 metrov, no tak ideálne bude 7, aby ste mohli prejsť okolo auta. A na šírku, no tak aspoň 4 metre, nech máte kde dvere otvoriť. Chcel by som vedieť, aká ďalšia otázka vás zaujíma. Ja osobne som zvedavý na to, ako svieti, keď má vpredu len také žmúridlá, také štrbiny. Ak vo svetelnom dizajne je BMW XM absolútna špička, tak vo svetlách je asi to, čo by sme od BMW čakali. Principiálne neprekonáva to, na čo sme boli zvyknutí napríklad u 7. Skôr si myslím, že toto je taký štandard. Ak by mala byť intenzita predných svetiel priamo úmerná tomu, ako to auto dokáže zrýchľovať, tak minimálne by sme potrebovali na prednú kapotu také 2 svetelné rampy z rally. Po rokoch som v tom kokpite trošku ako Alenka v ríši divov a otázka teda je, či v nadväznosti na ten iDrive, ako ho poznám, je to prehľadné, je to ľahko ovládateľné. Práve ovládanie klimatizácie je príliš displejové, to by som chcel jednoduchšie. Prístrojový štít, no nová bavorácka klasika, trochu veľa údajov, aj keď prepínam menu, volant excelentný, tradične BMW, aj tlačidlá perfektné, škoda, že pádla sa točia s volantom. Na snehu v drifte nebudem mať čas rozoznávať, čo je mínus a čo plus, tak pôjdem radšej radiť pákov. A menu? Nuž je tu toho veľa ako u každého auta, ale niekde v mojich kostiach cítim, že XM-ko vytiahne tromf inde. Ale aby som odpovedal na otázku, tak je to zložitejšie, než som bol býval zvyknutý. Ostávajú mi 3 km do jazdu, prepol som si to na hybrid. V zimných podmienkach dáte 70 km. M-ko je plug-in hybridné, to znamená, že áno, do M vozidla dali plug-in hybridnú technológiu, ktorá s výnimkou rýchlosti nabíjania dorovná konkurenciu, úplne v pohode, v lete tomu verím 80. A teraz otázka ale znie, aká bude dynamika, ako bude ten plug-in hybrid fungovať spoločne s 8-valcom, ktorý si už zahrievam, aká bude tá dynamika na rovine nie, ale v kopci. Ten pomer, lebo ciele sú tam jasné. Audi RSQ8 stanovilo nejaký štandard. RSQ8 bola najlepšia v kategórii a 4. absolútne. Na prvej priečke bolo Audi RS6. Bolo, kým neprišlo XM-ko. BMW XM je lídrom tabuľky s G-topom 1.08. No lebo rovina bola z 50 na 100 za 2,73 a kopec za 2,95 a pomer je 1.08. Audiny mali štipku lepšie časy, ale BMW malo minimálne zhoršenie. Ale ja viem, máte pravdu. Vždy hovorím, že športovosť vozidla sa nemeria na rovinke. Ja vôbec nie som rovinkár. To M-ko sa musí ukázať v zákrutách. To bolo vždy tou pravou hodnotou BMW, že zákrutu prejdeš na nejakom aute a potom na BMW. Chápem, ideme z extrému do extrému, po rovinke točenie na mieste, ale pre mňa je to test toho, ako dokáže pohon 4x4 smerovať silu v prospech obratnosti. Alebo či sa dokáže Titanic otočiť na mieste ako vodný skúter. Vidíte? Dokáže.
a dokáže aj iné veci. BMW XM je ukážkou toho, že konštruktéri BMW M Technik nepoznajú hranice a aj z plug-in hybridu vedia urobiť ovládateľné auto. Áno, svoju hmotnosť nestráca, ale dokáže otvoriť šoférovi 13. komnatu, ktorá je pre bavorácké MK typická. Ak máte chuť pokračovať vo videu, pozrite sa na moje zasnežené orgie s XM-kom.